S mojím výkonom som veľmi spokojný. Cítil som sa dobre, akurát trochu smoly, no, jak som vravel na majstraku sveta, treba aj to šťastie a vlastne tým, že som spadol prvé kolo, tak Taliani to nakopli, ale nie akože kvôli mne, ale bolo veľa padov. No a vlastne to bola ich taktika, že nakopnú to, nech sa trochu preriedi balík. Som prišiel 6., čo je tiež veľmi výborný výsledok, aspoň teda pre mňa si ho vážim, lebo fakt na trati som nechal všetko a cítil som sa dobre a hlavný môj cieľ na dnes bolo cítiť sa dobre, no a to sa mi podarilo, takže som rád, že som vystoval tú formu na dnešný deň a to, že už nebolo to šťastie, tak nevadí. Bolo veľa pádov a Peter tiež na tom zostal dosť zle, si myslím, no a Tibor mal 2 defekty, tak už sa to potom nezišlo. Brácho tam tiež bol, tiež spadol 2 razy dneska na trati, bolo to dosť náročný okruh a hlavne v žiadnej kategórii takto nepršalo, jak nám dneska.